Ahoj. Ešte by som niečo chcela povedať k môjmu predošlému videu. K môjmu predošlému videu, kedy som hovorila o zrkadlení vo vzťahoch. V tomto videu som hovorila práve k ženám, ktoré žijú v neradostných, nenaplňujúcich vzťahoch, ktorí sa cítia ponižované, nedocenené ako ženy, preto kto sú. Dochádza vlastne k týmto práve pre tieto neliečené emócie, dochádza k oslabeniu fyzického tela a tým pádom k prejaveniu nejakej choroby v ich tele. Je veľmi dôležité si uvedomiť a mať toto vedomie, že choroba, každé ochorenie pochádza zo zablokovaných emócií. Mám taký pocit, ale že veľa ľuďom vyhovuje nemať túto vedomosť, ale práve naopak nevedomosť a odovzdávať zodpovednosť za ich telo iným ľuďom, lekárom, liečiteľom, čo je veľakrát veľmi dobré a vhodné urobiť. Avšak je veľmi dôležité mať túto vedomosť a byť si vedomý toho, že práve toto ochorenie pochádza zo zablokovaných emócií a spojiť to s tým liečením svojho vnútra a svojho emocionálneho tela. Čo sa týka žien, práve tieto ženy, ktoré žijú v týchto utláčajúcich vzťahoch a ktoré sú pravdepodobne plné pocitov viny, plné pocitov hanby a odporu k sebe, plné hnevu na seba, na partnera, ktorí pri partnerovi nemôžu slobodne vyjadriť. Práve týmto v týchto častých situáciách, kedy tá žena zažíva tieto emócie, veľakrát ich potláča, dochádza k oslabeniu vnútorných orgánov. Čiže veľa žien, ktoré trpí v takýchto vzťahoch, trpia rôznymi ochoreniami, hlavne ženských orgánov. Čiže môžu to byť ochorenia ako napríklad ochorenie vaječníkov, cysty na vaječníkoch, môžu to byť rôzne vaginálne výtoky, ochorenia močových ciest, močového mechúra, ochorenia maternice, až nakoniec teda dochádza k tomu najzávažnejšiemu ochoreniu, a to je rakovina, ktorá už také posledné volanie o pomoc. Je dôležité si uvedomiť, že choroba prichádza ako priateľ, prichádza pre liečenie. Choroba väčšinou v nás vyvolá silný odpor. Nechceme ju, čo možno je prirodzené, ale pokiaľ dokážeme vzdať sa tohto odporu, pretože ku všetkému, ktorému cítime odpor, pretrváva, práve ak dokážeme uvoľniť tento odpor a otvoriť sa vlastne tomu, čo zažívame práve cez tú chorobu, ktorá nám možno prinesie bližší vzťah k sebe samému. Určite niečo nám prinesie nejaké nové poznanie, pokiaľ to dokážeme vidieť takýmito očami, tak nám táto skúsenosť môže dať naozaj veľa, aj keď to je skúsenosť veľakrát náročná, veľmi bolestivá. Určite by som doporučila zmenu stravovacích návykov, pokiaľ ste v tomto náročnom období a zažívate nejaké ochorenie, kde by som nepríjmala bielu múku, cukry alebo mäsové výrobky. Tým pádom sa telo dostane do viac zásaditého prostredia a k liečeniu dochádza rýchlejšie. Veľa ľudí, či už žien, mužov, zažíva rôzne chronické ochorenia, ktoré nemajú žiadnu racionálnu príčinu. Tieto ochorenia môžu pochádzať aj z neharmonického rodinného prostredia, v ktorom žijú, ktoré je veľakrát veľmi chaotické a negatívne, a práve v tomto prostredí absorbujú veľa negatívnych energií, ktoré ovplyvňujú, oslabujú imunitu, a práve cez to oslabenie imunity dochádza k ochoreniu určitých orgánov, ktoré sú späté s tou blokovanou príčinou, emóciou, či už to je potlačený hnev, potlačený odpor, pocit obete a podobne. Čiže potom si je dobre naštudovať na internete, ktorý orgán vlastne, alebo ktorá choroba súvisí s akým orgánom, napríklad sídlo hnevu je pečeň, vaječníky sú sídlo tvorivosti, močový systém, to je všetko o vzťahoch, to sú disharmonické vzťahy s ľuďmi a podobne.
Takže by som vám prijala, keď sa zrovna nachádzate v tomto náročnom období a zažívate nejaké ochorenie, aby ste mali dostatok síl a lásky k sebe samému, vytvoriť si intimnejší vzťah so svojím telom, či už cez rozprávanie sa s oslabeným alebo chorým orgánom, hladkanie si chorého orgánu, vytvoriť si taký milujúcejší a súcitnejší vzťah k svojmu telu, ktorý ste možno predtým nemali a vaše telo nedostávalo dostatok rešpektu, ktorý mu prislúcha. Prajem vám, aby ste toto ochorenie zobrali ako veľkú výzvu v vašom živote, ktoré neprišlo pre trest, ale pre liečenie, preto, aby vás priviedlo k vašim zablokovaným emóciám a k vám samotným. Určite vám to veľa odovzdá, pokiaľ to zoberiete takto. A môžete výjsť z tohto ochorenia iní. Nielen, že sa môžete uzdraviť, ale vyjdete z tejto náročnej skúšky ako vedomejšia a slobodnejšia bytosť.